to dá šprint. To dá šprint. Ne? Ešte hen tých dvoch dáš. Hen tých dvoch. Poďme. Poďme. bicykel v tombole. A čo vám poviem, priatelia, neuveríte, ten Vibram Five Fingers sú to špeciálne bežecké topánky, značka Vibram, vyrábajú ich v Miláne. Takéto topánky sú robené ako čižmy, sú robené aj ako tenisky a toto sú konkrétne topánky určené pre tých, ktorí vyznávajú barefoot, chôdzu na boso alebo beh na boso. Ako dlho beháte v týchto topánkach? 2 roky, myslím. Kto ťa na to nahovoril? Ja mám dokonca takéto aj čižmy, sú perfektné a je to pre všetkých, ktorí majú radi chôdzu na boso. Vibram5fingers.com. Ak aj vy chcete behať na boso a mať pritom šlapy chránené, Vibram5fingers.com. Topánky, ktoré majú radi všetci, ktorí uznávajú chôdzu na boso. Číslo! 700 to bolo. Práve som sa dozvedel, že v týchto Vibram Five Fingers bežal ešte jeden človek. Ak si všimnete, deti častokrát chodia po špičkách. A potom tie klasické topánky ich donúčia viacej dopadať na pety. Pán, s ktorým som sa rozprával na tému Five Fingers, povedal, že mal problémy s kolenami a po začatí nosenia týchto topánok tie problémy s kolenami absolútne prešli. Vibram Five Fingers. Ináč, tí, čo máte radi chôdzu na boso, prezradím vám, že v Bratislave na Obchodnej ulici bude nová predajňa Teraplana. Predajňa Teraplana to sú taktiež topánky určené pre tých, čo radi chodia na boso, ale majú viacej ten štandardný dizajn štandardných topánok. Nie sú prstové.
pretekárov v cieli. Chcel by som vás upozorniť, že vo vnútri v stane je pre vás pripravené občerstvenie. Môžete si vybrať buď guláš alebo risotto. Môžete si dať Gatorade alebo pivo od pivovaru Topvar. Máme nealko Vinel, to je najväčšie pivo nealkoholické určené pre cyklistov a bežcov. Okrem iného tí, čo nemáte radi nealko pivko, ponúkame vám aj veľkopopovický kozel. Pivovary Topvar. Ďalšia dáma, ktorá beží do cieľa. Ešte raz informácia, trať mala 9,7 km, 160 metrov prevýšenie. Máme tu aj zástupcu z Limbachu z vinárstva Čapucha a musím vám povedať, že tento pán nás výrazne podporil kvalitným vínkom. Ďakujeme vinárstvu Čapucha a dokonca zástupca tohto vinárstva bežal v rámci dnešného behu. Ďakujeme za kvalitné víno. Limbach, vinárstvo Čapucha.